Bože, daj dobrý deň, na zdravie, na šťastie, na túto nastavujúcu novú rok. Aby vám dal Pán Boh dobre zdravie, svaté hodné božské požehnanie. Na statučku rozchovanie, na detičkách požehnanie, hojnosti, prajnosti, urodajnosti, po komorách, po stodolách, všetkého došti. Bo vám speciál vypadnul Boh z vršičky truba, aby na rok bola gaždina i svanina hruba. Vaše dževky mali tuľo frajery, klimače na policách tanieri. Vaše kľúci mali tuľo frajere, ktorý majú na dvore motorek. Abo ešte mali tuľo zlata, jak veľká pekárska lopata. Abo ešte mali tuľo kúr, ktorý ide putešte fúr. Abo ešte mali tuľo čeliček, ktorý v hore jedliček. Abo ešte boli zdraví a veselí ako nebi anieli a po smrti nebeský kráľov sa dostali. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Tak nech sa vám celý rok darí, zdraví, požehnaní, aby si boli na sila dobrí. Pán Búz. Kedy si jedna zbyla, ale teraz neviem kto. No ale Skalano, kto, koho si najviac zbyla? Čo? Skalano, koho si najviac zbyla? Neviem, vieš čo, lebo Pala som zbyla, ale to... No ale toho Pala, keď si zbyla, ako? Neposlúchal? No jej, to bol šim 300. To hrozný, že? No to bol povystrel, hrozný. Čo sa dalo? To bolo hrozné. Nohu zlomil. No všeli, čo porobil on. Pardon, bol strašne nezdarený. Ježe, ty si ani, to som ani nemohla myslieť na to, že Palo nevolali. A ako sme ho volali? No Šinter. Jako? Šinter, Pala, Šinter. No ešte aj horšie. Ešte horšie? Ešte aj horšie. No. A čím si ho najviac bila? Čo? Čím si ho bijavala? No, ja som ho aj vyškutovala. A čo ešte, varechu? No, sú také dlhé vlasy, že? No, hej. No? Ja som ho chľastla, hoci kaj mne to bolo. Vechťom cez krky. Čo? Vechťom cez krky, nie? No, hoci ako to, on bol nezdara. Hrozná. Strašná, tak. No a kde išlo potom do školy, Paolo? Paolo? No. Čo teraz robí? No, Paolo. Paolo je kňaz aj. No, a kde je teraz? Teraz kde je? No, v tomto. No, v tepličke na dvahu. No, no si pamätáš. No, a kde je ten Paolo teraz? No, však v tepličke na dvahu. No. Tam je. Paolo, Paolo, ty nemôžeš byť, lebo Paolo, ty si chlap taký, jak... Jaký? No, taký pekný, taký veľký. Ja som taký pekný chlap, sa budete, ja som taký pekný chlap. No, Paolo je pekný chlap, nie? No, však pekný, ale no. Zas Paolo nebol taký vysoký. Jaký? Ani. Hej? Nie, kdeže. A jaký bol? On bol menší, ani nebol, on bol taký, vieš, ako väčšine za tým fotbaliskom letal. Tak. Za tým, no, tak. Len za tým fotbaliskom letal stále, no? No, to aj letá furt. Aj letá furt, no? No. To už aj dneska večer doletí. Čo? No tak, ale už asi teraz nie, to už on. No ma však tu sedí. Čo? No Paolo, však tu sedí. Ale nebol Paolo taký veľký. Paolo si vážne? Hej, hej. No ale keď si išol henda, ja som ťa z postele videla, to chlap taký veľký, skoro až popoval. No, tak to je Paolo. Však bol skalanú najväčší som bol, najvyšší. No už si sadni, mama, lebo čo? Sadni si tuto. Ale neboli ste ani jeden chalan, že taký zlý nejaký. A ja som doteda. Není si ty, Paolo. No, už ma poznáš? No. Hej.